čo robím, robím zo srdca. To srdce je naplnené čistou energiou a nikdy netvorím, keď som smutná. Robím a prinášam na ten svet len radosť a povedala som si, dokedy to budem môcť rozdávať ľuďom radosť a energiu, že dotedy sa bude konať moja tvorba. Ja si snažím zatavovať do tých svojich obrazov niečo vždy, čo sceluje ten pocit, patrím niekomu, držím pokope s niekým. Vždy sú to nejaké symboly rodiny, vždy sú to symboly radosti a večnosti. Tvorím a robím od 17 rokov rôzne dizajnové veci, no jednoducho láska na prvý pohľad bola so sklom. Musím povedať, že to sklo je moje tretie dieťa. Atelier spolu so sklom je niečo, čo milujem skoro ako svoje deti. Je to niečo, čo by som v živote nevymenila za nič iné. Ja som začala hľadať a pátrať, keď som prišla na Slovensko, vlastne čo tvoria ľudia tu zo skla, čo všetko by som ja mohla im ponúknuť. Sklené stoliky, ochýbané veci, umývadlá, steny, predely v interiéroch, obklady, stieň. Začala som to tvoriť a myslím si, že som doniesla to ako prvá. Chcela som jednoducho priniesť to sklo bližšie človeku a ukázať mu, že sa aj s výtvarným umením a sklom dá urobiť jedno krásne prepojenie. Ja som si tú svoju techniku trošku kombinovanú vytvorila sama. Základ je líhané sklo, vlastne, ktoré dvíham tie teploty na vyššie stupne. Trošku ide to aj do tavby. Predlistrovávam si niekedy skla drahými kovmi, potom ich domalovávam medzi sklami a potom ich vrchom ešte malujem drahými kovmi. Medzi tým kombinujem rôzne techniky odlievania foriem z hlíny a lukoprenu. Sa tá diela viažú na veľmi významných ľudí. Musím povedať, že sú to ľudia, ktorí majú až nesmiernu moju úctu, musím povedať. Robila som pre pápeža. Pozitívna reakcia, ktorá prišla potom z Vatikánu, pre mňa bolo asi také, že akože by som sa nadýchla ešte raz v živote. Bolo tých momentov viac. Robila som pre kráľovnú Alžbetu šperkovnicu, ktorá mala veľký úspech. Zároveň som bola pozvaná aj na večeru, aj na audienciu. Bol tu aj norský kráľ, bolo tu strašne veľa prezidentov sveta, bolo tu rôzne osobnosti, ktoré dosiahli niečo veľké v živote. Pre každého človeka, keď mám, tak mu odovzdám len to krásne, pozitívne, aby do svojho obydlia doniesol niečo, čo mu bude prinášať energiu a každý pohľad na to mu skrášli ten deň.